prídem k vám a dúfam, že nejaký čas u vás pobudnem. Pavol zmenil svoje cestovné plány a niektorí to pochopili ako znak nespoľahlivosti či nezáujmu. V skutočnosti však jeho rozhodnutie vychádzalo z lásky. Uvedomil si, že ďalšia okamžitá návšteva by mohla situáciu v Korinte ešte viac horšiť. Preto radšej zvolil list než bolestnú konfrontáciu. Táto pasáž ukazuje, že nie každá zmena plánov je prejavom nestalosti. Niekedy je práve ochota ustúpiť, počkať alebo konať citlivejšie znakom duchovnej zrelosti. Zároveň vidíme, ako ľahko dokážu ľudia nesprávne vyložiť aj tie najlepšie úmysly. Jeho motiváciou nebolo pohodlie ani vyhýbanie sa problémom, ale úprimná starosť o druhých. Myšlienka na zamyslenie. Niekedy je najväčším prejavom lásky práve rozhodnutie neurobiť to, čo od nás druhí očakávajú. Otázka pre teba. Zažil si situáciu, keď tvoje dobré úmysly niekto pochopil úplne nesprávne?